Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a dnes s duškom čerstvej vody pripijam na zdravie nás všetkých a dnes nebudem hovoriť o vode, ale opäť napojím na tému čerstve šťavy, pretože po mojom poslednom príspevku o šťavách ste mi mnohí napísali, pýtali ste sa veľmi veľa otázok, dnes to nebudem rozoberať, nakoľko videjko je krátke. Ale tí, ktorí by ste sa chceli viac o šťavách dozvedieť, ako fungujú niektoré výborné kombinácie, aj pri rôznych terapiách môžete nájsť v mojej knižke Tekutý život, pokiaľ ste ju ešte nečítali. Nájdete ju na mojej stránke janhubinsky.sk alebo v e-shope cez našu kliniku studioiq.sk Samozrejme tí, ktorí sa chystáte za mnou sem na našu kliniku zdravia, prejdeme si to medzi štyrmi očami. Ale čo chcem pripomenúť, šťavy sú naozaj výnimočné v tom, že teda nielen výborne doplňajú pitný režim, prinášajú do tela ohromné množstvo živín. Ale zároveň, popri tom, že dostanete do tela veľa živín, nemusíte extrémne zaťažovať svoj tráviací systém. To znamená, že ten oddychuje, šetríte veľa energie a naopak môžete veľmi dobre doplniť vysoko vitálne esencie, ktoré sa dostanú priamo z plodín. Samozrejme, ja som zastancom toho, aby sme konzumovali hlavne veci z nášho okolia, z nášho prostredia. Celé leto som odšťahoval všetko, čo sa mi dostalo pod ruku a čo som nestihol alebo nevládal zjesť. No a samozrejme, aj tu platí, že netreba nič preháňať, takže nie je dobré mať krátke a, a moc, by som povedal, prešpekulované obdobie, ale skôr byť v niečom pravidelný a vedieť si to pekne rozložiť. Spomínal som, že aj tu máme u nás na Slovensku fantastických ľudí. Chcem konkrétne spomenúť pána Zemana, ktorý má na starosti donášku čerstvých slovenských šťav, ktoré si môžete objednať aj vy. V Nitre a vo Vrabloch to je každú stredu a v okolí Topolčian, Prievidze a Bánovec nad Bebravou je to každý útorok. Každopádne telefónne číslo na pána Zemana je 0905 416 872 dovezú vám šťavu priamo k dverám, či už ste v práci alebo doma. Je to fantastický servis, ktorý sám využívam aj pre seba, pre svojich kolegov. Môžete si objednať rakitník, jablko, mrkvu, cviklu alebo kombináciu a keď len jeden deň do týždňa urobí to pre vaše zdravie obrovský rozdiel. Takže budem rád, keď sa spojíte a keď slovenské šťavy zaradíte do svojho pravidelného pitného režimu.